Začínajú štvrtkové správy. Vitajte. V rámci akcie so značkou Najboľa cena budú môcť občania od 1. septembra do konca októbra kupovať vo vyše 2500 predajniach tovar, ktorý bude za výrazne zvýhodnenú cenu. Nálepku Najboľa cena bude mať okolo 700 výrobkov, vyhlásil to dnes predseda vlády Srbska Miloš Vučević. Týka sa to základných potravín, ako sú mäso, jablká, cibuľa, káva, ryby a tak ďalej, ale aj výrobkov určených na osobnú hygienu a čistiacich prostriedkov. Obec Stará Pazova už tradične bude odmeňovať najlepších žiakov a učiteľov za minulý školský rok. Slávnostné udeľovanie odmien sa bude konať zajtra v divadelnej sále v Starej Pazove a cieľom je pred začiatkom nového školského roka motivovať ako deti, tak aj dospelých, aby sa aj naďalej snažili dosahovať výborné výsledky. Odmenení budú tí, ktorí dosiahli nielen výborné študijné výsledky, ale aj tí, ktorí boli úspešní na súťažiach a tiež budú odmenení ich učitelia a mentori. Zvolený bude aj najlepší riaditeľ školy za minulý školský rok. Pri téme školstvo ešte ostaneme. V pondelok je prvý deň, kedy si žiaci po prázdninách sadnú do školských lavíc. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka je všetko pripravené. Pribudne 35 prvákov, z nich v triede s vyučovacím jazykom slovenským bude 19 žiakov a triedna učiteľka Zdenka Garafiátová a v triede s vyučovacím jazykom srbským 16 žiakov a triednou učiteľkou bude Anna Polievková. Do obedu nám idú žiaci od 1. po 4. ročník. Oni začínajú ráno o 8. a bežne starší žiaci od 5. po 8. začínajú o 1. po obede. Ráno sa im tu na tomto školskom dvore prihovorím. Dúfam, že bude isto takto pekne, že budeme to môcť realizovať tu na školskom dvore. Potom žiaci od 2. po 4. ročník idú do svojich tried so svojimi učiteľkami. A s prvákmi budeme pokračovať v tom privítacom programe v školskej jedálni. Starší žiaci, najmä stredoškoláci, kvôli škole budú aj cestovať. Dopravný podnik Lasta Srem už 12 rokov nemení cenu mesačných cestovných lístkov určených pre žiakov základných a stredných škôl z územia Staropazovskej obce. Mesačný lístok pre žiakov v prvej zóne je 1290 dinárov, v druhej zóne 1440 dinárov. V septembri treba pripočítať ešte výdavok 400 dinárov za výrobu tzv. Legitimácie, teda preukazu, na základe ktorého žiak môže zľavu dostať. Čo sa týka dospelých cestujúcich, mesačný lístok v prvej zóne stojí 4870 dinárov a v druhej zóne 5720. Dopravný podnik je pripravený na záťažový september aj čo sa týka vozidiel, aj čo sa týka šoférov. Všetky autobusy prešli pravidelnou technickou kontrolou. Od 2. septembra sa vracia do platnosti bežný denný grafikon odchodov autobusov. Legitimácie sa vybavujú priamo v hale autobusovej stanice a z podniku Lasta apelujú na rodičov, aby si túto povinnosť nenechávali na poslednú chvíľu. V Staropazovskej knižnici Dosité a Obradoviča bola včera večer slávnostne otvorená výstava s názvom 200 rokov od narodenia básnika mladosti a prírody Branka Radičeviča. Tento rok sa nesie v znamení tohto veľkého jubilá a mnohé inštitúcie sa zapájajú do osláv s cieľom pripomenúť verejnosti život a dielo Branka Radičeviča. Prítomných privítala riaditeľka knižnice Liliana Sekimičová a dala slovo autorke výstavy Márii Vučkovičovej, ktorá je diplomovanou filologičkou a pracuje v knižnici. Vučkovičová porozprávala o živote básnika a niekoľko jeho básni prečítala Andela Diermanovičová za sprievodu klavíra, na ktorom hral Zlatko Paško. V hudobnej časti programu vystúpila aj časť hudobníkov orchestra Tamburica Pazova. Výstava bude otvorená do konca septembra. Podnik Elektrodistribúcia zverejnil, že aj zajtra bude odstavený elektrický prúd, a to vo Vojke a Starej Pazove. Vo Vojke v čase od 8. do 11.30 nebudú mať elektrinu užívatelia v ulici Sáve Kovačeviča, Nepárna strana od čísla 41 do konca ulice. Ďalej zajtra od 12. do 14.30 vo Vojke bude odstavený elektrický prúd aj v ulici Majur a Nikole Filipina od ulice Majur po číslo 10 a 41.
V Starej Pazove zajtra od 8.30 do 10.30 nebude elektrina v časti Petrovičov Salaš. Možno ste si aj vy všimli, že pred technickou školou v centre Starej Pazovi sedia dve kamarátky Iskra a Lara, ktoré zbierajú financie na liečenie svojich rovesníkov Lenky z Belegiša a Michaila z Čortanoviec. Už po desiatýkrát predávajú ručne robené výrobky a iné drobnosti, aby vyzbierali čo najväčšiu sumu, ktorú chcú použiť na humanitárny účel. Dievčatá sú aj v kontakte s rodičmi chorých detí a rodičia sú veľmi vďační, že Iskra a Lara majú také veľké srdce. Bez ohľadu na to, koľko sa nakoniec vyzbiera, dôležité je aj to, že tieto dievčatá sú príkladom, ktorý poukazuje na humánnosť, empatiu, priateľstvo a ľudskosť. Najlepší svetový tenista Novak Djokovič sa prebojoval do tretieho kola US Open po tom, ako jeho súper, rodák, srbský tenista László Dere, vzdal zápas v treťom sete kvôli bolestiam brucha. Zápas prebiehal zo skóre 6-4, 6-4, 2-0. V ďalšom kole bude hrať Djokovič proti Austrálčanovi ruského pôvodu Alexejovi Popirinovi, ktorý je vo výbornej forme. Piatok v Starej Pazove bude polooblačný, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov, bude sucho, teplo od ranných 18 po maximálne denné teploty 33 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severu. Ďalšie dni rovnako, polooblačno a teplo. Záverečná informácia pri pohľade do vojvodinského kalendára. Dnes sťatie Jána Krstiteľa, zajtra má meniny Benjamín. Štvrtkové správy končia. V rovnaký čas sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.